sú títo fitnessáci. Vôbec to nemá cit k robote. Vyhočím. No, hej, presne. Nehovorím. Chceš ísť vyššie, alebo chceš ísť opakovania? Ani jedno, popravde. Vecem si sa budú trhať pri druhom cviku. Poď. Proste samozrejme sa idú iba ťažké tréningy. To... Tak som si všimol. Tu nikdy nič nebudeš mať ľahké. Ani živo. Ľudia, môžete vidieť, ako mu navrhol trapez. Ľudia, takže máme tu ďalšie video, ako som povedal a slúbil Janimu. Ďalší tréning som si pre neho pripravil ja. A túto lopatu nemám len náhodou, ale tu bude prvý cvik a bude to odhňanie snehu. Keďže nám tu troška skoplo a my chceme mať peknú zimnú atmosféru, prvý cvik bude, že bude musieť doniesť sneh na ďalšie stanovisko k druhému cviku, čo budú tlaky, alebo možno niektorí to poznáte, loglift. Takže si ready? Jasne, že som ready. Nech sa páči. Dobre, ja mi vidím, že workout ti ide, ale odhazovanie snehu nie. Aby si pochopil prvú výzvu, prvý cvik, tak musí vlastne naplniť tento kôš snehom a doniesť to k druhému stanovisku a vtedy mu uznám, že výzvu splnil. Okrem toho sme sa dohodli, že nebudem mať tričko, lebo chcem, aby si vychutnal toto krásne počasie oravské. Nejaké 1-2 stupne plus minus, tak musí si ho dať dole. Nehovor dvakrát. To na svojom Instagrame robím dosť, takže pohode. Počkej. No pohode, jak nič. Ľudia, do komentáru napíšte od 1 po 10. Ako Janimu ide odhadovanie snehu? A vy máte sneh vôbec? Samozrejme, že máme. Tak dvakrát do roka. Dúfam, že nebudú disovať moju techniku. Lebo ja som Bratislavčan, vieš? Ja som ťa tu pozval a ty mi tu ide zničiť kýbel. A to je tvoj kýbel? To je obecný kýbelky. No. To nehovor na hlas. To títo fitnessáci vôbec to nemá cit k robote. Vyhočím. No, hej. Nehovorím. Tak do kola. Hlavná vec, že má 2 hodiny. Nejde to von, počkej. Hladová triež trošku. Tak som to vôbec nie, akože nerozprestrel, ale však dobre. To ešte spravím. Máš 50% výzvy splnené. Ako sme spokojní s robotou, vedúci? Ja si myslím, že ľudia už napísali dole do komentárov. Ja musím Janeho pochváliť. Na budúce, keď nám nasneží, tak ho zoberiem na odhrňanie snehu, lebo na toto je naozaj vynikajúci. Nedojdem, ale akože môžeš ma zavolať. Teraz ideme na druhý cvik, čiže mám pre teba prichystaný loglift. Je to taká kláda, hovorí sa u nás, že drevo ťa zahreje dvakrát. Raz keď ho chystáš, a raz keď horí, takže my si ho pekne nachystáme, aby si ho proste vedel aj do budúcna nachystať. Zoberieme si ho z pneumatiky, nádych, premiesníme a tlakujeme. Uvidíme, koľko Jani zvládne. Toto má okolo 25 kg a budeme postupne prihadzovať podľa toho, ako sa Jani bude cítiť. A uvidíme, koľko zvládne. Tak poďme na to. Cítim sa fantasticky, takže to tam naplníme celé. To vieš. To víš. Dobrá duša, mu ešte aj kotúče zaniesiem. Tak dajme nejaké tipy na to, lebo však ja som to nikdy nerobil. Tento cvik ste mohli vidieť pri strongmanských disciplínach. Je to vlastne jedna z disciplín a ide o to premiestniť loglift niekedy zo zeme, niekedy z úrovne pása.
nad hlavu. Čiže je to taká kombinácia tlaku a zároveň nejakého premiesnenia. Ideš vlastne čo najväčšiu váhu a potom prípadne opakovania a tak ďalej. My s Janim vyskúšame ako vždy, čo to dá, ale nejaké tipy. Určite je dôležitá technika, hej. Máte tu neutrálny úchop, dôležité je tu kládu si tisnúť na seba a určite sa to nesnažiť dvíhať bicepsom, pretože keď tam budete mať viac ako, dajme tomu 50-70 kg, tak väčšina ľudí to nedokáže preniesť. Čiže vy si to opierate o pupok, čiže takto, a potom sa vlastne nakloníte a robíte to premiesnenie. Čiže prídeš, oprieš o pupok, nádych, tlačíš lakte dozadu, na hruď a presuješ. Otázka je na tebe, hej, že či pôjdeš čistým tlakom, čiže vystreté nohy, tlačíš, alebo si pomôžeš. Kým budem vládať, pôjdem čisto, keď už si nebudem veriť, pôjdem. Hej, akože tu na to neexistuje také, že čisto alebo nečisto. Aha. Používaš to, aby si to zdvihol z bodu A do bodu B. Chápem, chápem, dobre. Pojdem čisto, to je viac také moje. Dobre, čiže zoberiem si to. Základ... Daj sa bližšie, aby si... Alebo kľudne sa daj ďalej, len aby si nebol úplne, vieš, na nerovine. No však toto, že základ dobrého liftu je stabilný base. Napríklad takáto pôda. Dobre, čiže ideš do čo, do repu? Pod repu alebo hovorky? Ideš iba o to, aby si sa dal do tejto pozície. Ešte tak, opri si to úplne o pupok. No. Tak, a premiestiš si to na hrudník. Tak, a tlačíš. Mám pocit, že som to spravil úplne zle, ale akože pri tejto váhe mi to ešte prešlo, chápem. Nebolo to zle, len musíš si to dať vyššie na hrudník, aby si urobil tento vyššie pohyb. Hej, mal som pocit, že som strašne nízko to mal, počkaj. Tak, no. Tam. Tak, a premiesniš a tlačíš. Tak. A vždycky to rob, nepreciťuj to, vždy to rob čo najrychlejšie. Uh-huh. Lebo ty, keď budeš mať veľkú váhu a zastane ti to tuná, už to nedáš takto. Hey, vieš, že pôjdeš to moc chrbátom a môže sa zrániť. Čiže ty tento pohyb chceš urobiť čo najrychlejšie. Hej. Výborné. Dobre, hoďme tam niečo. Ale neveľa. Nie to urob na šupu. Tak, a tlač. 45 kg. Dobre. Easy. Ja si myslím, že 10 kg zvládneš. Au. Dávaj, hop, na šupu. Poď. A tlač. Dobre. To máš 65 kg. Tak sú to ešte 5 kg, no tak koľko máte, toľko dáte. Ak sa nevytrepem, tak to dám. Ako nie je to cvičenie, aby si to niečo trhol. Vieš, lebo tu nemáš ten biceps, máš tu neutrálny úchop. Tak snáď nebudem výnimkou. A biceps si sa budú trhať pri druhom cviku. Treťo, teda. Nestraž ma, ty kukos. Poď. Dávaj. Poď. Stih. Na hruď. Premiesni. Poď. A tlač. Okay. Super. Máš ešte kotúče? Lebo... Chceš ísť vyššie, alebo chceš ísť opakovania? Ani jedno, popravde. Tak si dal 75 kg na loglift, aký máš z toho pocit? Vynikajúci, PR-ko, ale akože keď som to reálne mal v ruke a keď som to premiesňoval, tak vtedy to také vynikajúce nebolo, lebo to som robil prvýkrát v živote. Aha. Dobre, tak necháme PR-ko PR-kom a ideme na tretí cvik, čo budú bicepsové zdvihy s opretím a vlastne pôjdeme striktne. Čiže bez toho, aby sme sa hojdali, striktný bicepsový zdvih z EZ-o. Dobre, to som nikdy nerobil tiež a to som chcel spraviť, tak sa teším na to. Uvidíme, koľko tam dá. Tak máme tu ďalší cvik pre Janiho. Niektorí to možno poznáte, budú to bicepsové zdvihy v strikte. Ide tam o to hlavne, aby ste zadok mali prilepený o nejakú opierku, takisto aj chrbát a striktom to zdvihneš dohora a dole. To je celé. Jani. Let's go! A predtým ako začnem si tam dole všetky veci zo zapestí. 40 kg hodziny, aby si chápeš. Ďakujem. Veš, aby som si to trošku odľahčil, lebo že vraj tu každé kilko robí rozdiel, aha, som počul, takže... Určite, určite. Áno. Ale my prihadujeme iba po 5, lebo iné závaže tu nemáme. Netreba, načo, netreba. Ja som minulý som došiel do gymu, nemal 1,25. Som strašne nadával, že ak môžem nemať 1,25. Tak som vymenil gym a v tom novom gyme, čo bol novo otvorený, nemali ani 2,5.
Takže... To je ono, lebo to proste chcú, aby ľudia konečne progresovali poriadne. Jasné, poriadne progresuj, čo? Dávaj. Dobre, toto... Nejaká technika, či ani nie? No iba zdvíhaš to, akurát nemôžeš odlepiť ten zadok a chrbát. Tapu. Takto, hej? No. Tak. Tak, hej? Dobre, výborné. Máme 27 kilo. A ty máš aké piato na tomto? Skúšal si to? Mhm. A čo si dal? Ja som dal nejakých 70 kilo. Dobre, zapri sa. A dáme. Nády. Uh-huh. 47, takže teraz 57. Dobre. Baka na zadok. Hlboký nádych. Opretý chrbát. Poď. No, oprel si sa. Oddychnem si, dám to. Dám to. Toto musím dať. Toto chcem dať. Vyššie nepôjdem, keďže som to failol. Musím to dať. Akože iba vám teraz tak oznamujem všetkým, čo tu sme a čo tu pozeráte, že budeme tu, kým to nedám. Akože nejdeme ďalej, kým nedám túto váhu. Nej. Challenge. Poď, keď to zdvíneš od zeme, tak proste choď čo najrychlejšie, lebo ty zbytočne vysiluješ. No jasné, len sa tam musím dať, je to na tom skodíku. Nádych, zádok, opretý buď. No, a dáj. Poď. Poď. Odlepil si zádok. Ale neodlepil som zádok, čo? Ideme ešte raz. Tak o kilo menej, tak by to dal. Ale dáme o kilo viac a dám to normálne, aby si mi to uznal. Počkaj, ty si nedal na tie hodinky dole, by si sa aj vyhovoril, že to je tia, ano, to pol kila. Mám takého kamaráta, zdravím Matia, ktorý minule u mňa robil PR-ko na bench. Išiel, že asi 8 krát proste dokopy všetko, hej. Ale proste išiel to tak, že išiel 140, mal dať 140, to bol jeho cieľ. Aha. Nedal to prvýkrát, oddychol si 10 minút, nedal to druhýkrát, oddychol si ďalších 8 tak minút. Tretíkrát nedal to, ani na tretí pokus to nedal. A povedal, že kašľa na to, proste strašne bol vytočený. A asi vyslovene o 40-45 sekúnd po tom treťom pokuse išiel znovu iba z frustrácie a dal to jak nič zrazu. A potom išiel ešte ďalej a potom dal ešte aj 150. Takže niekedy tento svet nedáva zmysel a presne preto ja toto pôjdem, kým to nedám. Takže na Mateja. Ono je taká fitkovská legenda, že liatinové kotúče ako takéto nie, sú... kotúče zo Zanzrivej z fitka. Konkrétnejšie kotúče zo Zazrivej z fitka, liatinové, naozaj že riadne, takéto čo štrngajú, že sú vždy ťažšie ako kotúče, ktoré sú pogumované, hej. Takže ja svojich old school lifterov sklamem. Zamením tieto peťky za tieto peťky a uvidíte, že to teraz dám. Uvidíte. Ideme to vyskúšať, že či to je pravda, hej. Takže. Takto. Dobre. Nemohol som sa vzdať, viete, akože teraz veľký, veľký motivačný speech musím dať pri tuto pri hríbiku. Keď máte tie správne kotúče okolo seba, tak viete, dokázať aj nemožné. Kotík Jany 5, idem si oddychnúť. Zájo 5, to je silnejší kot. Ľudia, máme tu štvrtý cvik, ktorý som si pre Janyho pripravil. A to je premiesnenie jednoručnej činky nad hlavu. Nádych, zoberieš. Nadhodíš a tlakujeme. Dobre. Fixná váha 35 kg? No, dajme to na opakovanie. Ty kokos, dobré. Môže si to vyhodiť akokoľvek. Uh-huh. Môže si pomôcť druhou rukou, aha, hej. To ti nebudem brániť, akurát potom, keď máš tlak, to tlakuješ, no. To som nikdy nerobil v živote, ale som rád za to. A hovoríš, že hociak, hej? Jo. Dva, poď. Tri, poď ešte dva. Štyri, posledná, dávaj. Hop. Dávaj. Dávaj, super.
dobre. Ešte na druhú ruku, aby si nemal dip balanciu. Toto rameno mám masívne teraz, kámo. Fú, z tejto série, normálne. Nebolo mi všetko jedno, sa musím priznať. Na druhú ruku? Ako pravák mám zastabilizovať ľavou rukou toto? No jasné, však musíš mať vyvážené telo. Telo nikdy nebude vyvážené. Chápeš, máš orgány iba po jednom, na jednej strane, na druhej, chápeš, to nikdy nebude vyvážené. Netreba ľavú ruku, stačí pravú. Je normálne, koľko má vyhovoriek? Aspoň sa má nejaké si oddychnúť, že? To je všetko, čo chcem. Chcem si trošku rýchlejšie, ale... Dávaj, nádych, spevnený. Hop! Dávaj, raz. Dva, poď. Dva. Hop! Tri. Poď. Čtyri. Prečo si chytáš prstia? Poď! Aj, áno. Super. Že prečo si chytám prstia? Neviem, popravde. Dobre, kámo. Ďakujem, ďakujem. Naučil si ma ďalší cik. Dobre, ja som spoko. Dneska trošku strongmanskejšie to je, než som si myslel. No jasné. Dobre. Proste sa zrejme sa idú iba ťažké tréningy. To... Čak som si všimol. Tu nikdy nič nebudeš mať ľahké. Ani živo. A ideme na poslednú disciplínu, ktorá mu preverí nielen silu, ale zároveň aj troška kondičku, pretože to chceš. Fuj, dobré. A posledná disciplína je farmárska chôdza. Pripravené mám pre ňoho 50-ky a dá vlastne túto dĺžku, ako môžete vidieť, od začiatku po koniec a naspäť. Uvidíme, či jeho workouterský úchop vydrží a či to vlastne zvládnu jeho nožičky. Ako môžete ľudia vidieť, toto sú práve nefalšované zázrivské 50-ky. Legendárne činky, ktoré teraz bude držať Jany, aby posilnil svoj ucho, pretože vieme, že Bratislaváci radi nakupujú, tak... Nie je šanca, že toto má 50 kg, toto je normálne torové kladivo. Poriadne pozvárané a ideme na to. S tým nepohneš. Už teraz môžete do videa písať, do komentáru, či dokáže prejsť, dajme tomu je to koľko, 15, 20 metrov, 15 a dvakrát, čiže dajme tomu 30 metrov sem a naspäť. 50-kami v rukách. Vieš čo je ešte sranda? No. Že vlastne už nikto nám do videa nemôže povedať, že zdvíhame fejkové kotúče, lebo toto je nefalšované železo. Ešte to dokonca je troška že hrdzavie, vieš? Tento zvar, toto je mocný. Toto je akože to... Toto... Toto sú skutočné váhy! Toto je trošku taká skrivená celá. Dobre! Poškiel spôdok, chápem. Ready, počúvaj. Si ready? Jasne. Dávaj! Hop! Poď! Ideš! Dávaj! Zaber! Zaber! Ideš, poď! Let's go! Ľudia, môžete vidieť, ako mu nabral trapec. Zakopol som, máte tu nevyrobené kacličky. Ja. Čo si zakopol? Dávaj, poď do konca. No jasne, že idem do konca. Dávaj, poď. Dávaj. Nie, že nám urobíš dieru do podlahy. Tak to som sa zlatil. Poď. Elegantne, odložím. Výborne. Ďakujem. Ale to mi nespadlo, lebo som zlyhal to, lebo som zakopol. Čo hovoríš na tento cvik? Mám ho rád. Zároveň, čo si pri ňom cítil? Všetko. Som zadýchaný. Povedz to ty. Tak akože tento cvik je zasa strongmanská disciplína. Preveruje vašu silu, vytrvalosť, stred tela, lebo čím väčšiu váhu máte, tak to nesie vaše telo, váš kór. Tým pádom musíte byť naozaj komplexní, aby ste to zvládli, čo Jan je. A myslím, že zvládol aj poslednú, piatú disciplínu. A toto je vlastne záver dnešného videa. Ľudia, takže do komentáru určite napíšte, aké cviky vyskúšate, prípadne o ktorých ste vôbec nevedeli, že existujú, ktoré ste dneska videli. A na budúce... Na budúce si dáme full bodyčko a znovu porovnanie činky versus vlastná váha. Tento raz budeme obidvaja oblečení zhruba tak, ako som ja teraz. A pretože máme radi extrémy. Máme radi extrémy a minule to nebolo úplne ono, tak tento raz to dáme trošku v náročnejšom prostredí. Takže máte sa na čo tešiť. Like, subscribe a vidíme sa teda u toho videa. Bajani, ty si zase zamrzol alebo čo? Však hýbaj.